V minulom videu sme sa rozprávali o dôležitosti stravy u detí s poruchou autistického spektra a dnes by som vám chcela približiť jednu z diét, ktorá sa práve pre tieto deti odporúča a je ňou tzv. GFCF dieta, takže z anglického gluten free, casein free, kedy sa zo stravy dieťaťa úplne vylúči lepok a mlieko. Poďme sa teda bližšie spolu na ňu pozrieť, potom vám aj poviem, že ako na Oliho vplýva, keďže on je na tejto diete momentálne zhruba 8 mesiacov. Najskôr si dáme trošku teórie, že prečo sa vlastne odporúča vyradiť tieto dve veľké skupiny potravín pre deti s poruchou autistického spektra. Prvým z dôvodov je teória o opioidných peptidoch. U niektorých detí s autizmom sa zistilo, že majú nedostatočné množstvo alebo teda zníženú aktivitu enzymov, ktoré štiepia bielkoviny, lepku a mlieka. A v podstate pri nedokonalom trávení týchto potravín sa môžu dostať cez črevo pomocou krvi až do mozgu a pôsobia na mozog ako drogy, ako opiáty. Je to gliadomorfín a kazeomorfín. Mnohé deti s autizmom majú taktiež porušenú črevnú bariéru. Je to tzv. Deravé črevo, ktoré prepúšťa do krvi molekuly, ktoré by tam nemali byť. A lepok a kazeín patria medzi potraviny, ktoré môžu dráždiť to črevo a zvyšovať práve tú priepustnosť sliznice. Výsledkom môže byť zápal, zhoršenie imunity, zmeny v nálade a v správaní. Takisto môžu trpieť deti s autizmom, alebo teda často trpia dysbiózou, takže nerovnováhou proste črevných baktérií. Lepok a mlieko môžu byť živnou pôdou pre kvasinky a iné patogény. Lepok a mlieko môžu vyvolať takisto chronickú imunitnú odpoveď. V tele sa spúšťa zápalový proces, ktorý môže mať dopad aj na nervový systém. Niektoré deti proste môžu na to reagovať precitlivosťou alebo zápalom. Nie všetky deti rovnako reagujú samozrejme na lepok a mlieko, ani autistické deti. Niektorým to možno pravdepodobne nevadí, neviem, ale veľa z nich áno. Dieta teda pomáha hlavne tým deťom, ktoré majú autizmus a k tomu tráviace problémy alebo ekzémy alebo proste rôzne emočné výkyvy, trpia nízkou imunitou a tak ďalej. V minulom videu som vám spomínala, že Oliverko trpel od malička na rôzne tráviace problémy. Striedali sa mu hnačky, zápchy, mal neustále nafúknuté brucho, neustále bol proste nervózny, prdel, dokonca aj v noci ho to budilo. On sa rôzne v noci, stále sa proste budil, krútil sa, prdel, hej, nervózny, umrčaný. Takže dalo by sa povedať, že to trávenie ho trápilo doslova vodne aj v noci. Takisto jeho správanie, akože áno, má autizmus, hej, tak jasné, že tieto deti sa správajú inak, ale nemyslím si, že všetko správanie detí môžeme pripisovať len autizmu. Oli mal niekedy také stavy, že som sa s ním proste doma cítila ako na psychiatrii. On mal ako keby také záchvaty smiechu. Niekto by si možno povedal, že hej, tak sa smeje, tak je asi šťastný, že je všetko v poriadku. No nebolo to tak proste. On mal taký záchvat smiechu, ktorý prišiel proste z ničoho nič. Nevedel ho ovládať. Do toho začal plakať. Do toho neskutočného smiechu začal plakať. A tak sa to striedalo v sekundových intervaloch. On ako keby sa rehotal a plakal zároveň. Bolo to pre neho strašne vyčerpávajúce. Videla som, že on to ako keby, to nie je on, hej, neviem ako to mám popísať, ale jednoducho presne sa mi zdal ako keby bol pod vplyvom drog. Vyslovene, akože táto teória o tých opiatoch úplne na ňo sedí. Celé dní bol proste nervózny, obhryzal si nechty, stále bol taký umrčaný, nevedel, čo
nevedel podľa mňa sám ani čo chcel. Jednoducho tým svojim správaním nám dával najavo, že mu nie je dobre, že sa necíti dobre. Mal proste také opozičné správanie, nič mu nebolo dobré. Ja som sa niekedy aj bála dýchať v jeho prítomnosti, lebo som nevedela, že kedy za čo začne plakať, čo zase bude zle. Bol celkovo aj taký neprítomný, strašne hyperaktívny, celé dní iba proste behal, pišťal, stimoval, alebo teda neviem, ako sa to povie po slovensky, ale steaming, viete, čo myslím. Tak potom na základe toho v tej dobe som si začala teda zisťovať a čítať, ako by som teda mohla Olimu pomôcť. Čítala som aj veľa ako keby skúseností rodičov, ktorí po zavedení stravovacích intervencií u dieťaťa pozorovali ako keby zmeny k lepšiemu. Niektorí dokonca hovorili o zlepšení alebo až o vymiznutí niektorých symptómov, autistických symptómov. Dali sme vtedy Olimu spraviť aj test na potravinové intolerancie. A tie výsledky akože boli šialené. Vyšlo mu tam veľmi veľa potravín, že mu vadí. Ale teda na prvých miestach bol práve ten lepok a mlieko. Takisto sme mu dali spraviť aj test na tie opioidné peptidy, ktoré som spomínala. Ráno sme odobrali moč do skúmavky a hneď sme ho vlastne aj zaviezli do Bratislavy, do laboratória Synlab. Na výsledky sme čakali zhruba 2 týždne plus minus a potom ich vlastne telefonicky povedal pán doktor. Taká tá norma alebo proste referenčný rozsah opioidných peptidov v moči je, ak som si to teda dobre zapamätala, od 0 do 200 nanogramov na mililiter. Dúfam, že to hovorím správne. 0 až 200. Oliver mal výsledok 1700. Takže všetky tieto veci ma proste ako keby stále len utvrdzovali v tom, že máme vyskúšať tú dietu bez lepku a mlieka. Takisto aj tento pán doktor mi hovoril, že niektorým deťom s autizmom to pomôže, že sa im zmiernia niektoré tie symptómy. A Olimu teda výsledok vyšiel akože brutálny, hej, niekoľko násobne prevýšená tá hodnota, tá najvyššia hodnota. Takže išli sme do toho. Prvý pokus o zavedenie bezlepkovej a bezmliečnej diety pre Oliho sa udial, keď mal zhruba 2,5 roka. A túto dietu držal zhruba do jeho 3 rokov, čiže pol roka sme to skúšali. Tento prvý pokus však vôbec nebol úspešný a hneď vám poviem aj prečo. Ja som celé to úsilie vtedy vložila do toho, aby Oli nekonzumoval nič s lepkom a nič s mliekom. Bohužiaľ som to celé ale zobrala vtedy za nesprávny koniec. Ja som v obave o to, aby Oliverko chudáčik netrpel a aby mal všetkého dostatok. Tak prvé, čo som urobila, som nabehla do jedného hypermarketu a bola som príjemne prekvapená, koľko veľa bezlepkových a bezmliečných rôznych alternatív a náhrad existuje. A teda pamätám si, aká som bola z toho nadšená a začala som hlava, nehlava teda nakupovať, vkladať do košíka všetky tie zdravo vyzerajúce, zdravo tváriace sa náhrady, ja neviem, pečiva a sladkosti a slanosti a neviem všetkého možného. Ten výber je už naozaj dnes akože veľký. Takže to ma vtedy potešilo, všetko možné som mu pokúpila, aby teda netrpel hladom, aby akože vtedy som si myslela, že teda robím pre ňoho to najlepšie. Ja som vlastne vtedy nahradila Olimu potraviny, ktoré mu robili zle, potravinami, ktoré mu robili možno ešte horšie. Proste samé cukry, škroby, sacharidy,
Zamerala som sa proste iba na to, aby nejedol lepok a mlieko. Ostatné som neriešila. Neriešila som, čo vlastne papá. Stále bol na suchom pečive, na suchej ryži, na suchých zemiakoch, na suchých cestovinách. Nejedol žiadne mäso, žiadnu zeleninu. Ovocie jedol na kvantách, lebo to je sladké, to on je závislý na cukre, alebo teda na tom ovoci, na tom sladkom. Takže veľmi obmedzený jedálniček, ale teda ja som bola spokojná, že teda skúšame tú dietu, bez lepku a bez mlieka a iné som teda neriešila, hovorím. A aj tak sa mi to vlastne vtedy zdalo náročné, proste extrémne náročné, dlhodobo neudržateľné a brala som to fakt iba vyslovene ako dietu na chvíľu, na pár mesiacov, že to teda vyskúšame, ale v podstate nejak tak vnútri som sa už tešila na to, kedy konečne to skončí celé a kedy sa zase budeme môcť vrátiť tomu bežnému stravovaniu, lebo ako povedzme si na ronvínu, je to náročné. Je to náročné aj časovo, aj fyzicky, aj spoločensky, keď niekam idete už len hoci kde na blbé ihrisko, tak tam väčšinou deti majú rôzne sladkosti a slanosti a keksiky a pečivko a chrumky a piškotky a tak ďalej. Takže to bol niekedy veľký boj, keď teda Olino sa hneď prirútil k tomu jedlu a chcel to samozrejme všetko jesť a ochutnať a mamičky, že však nech si zoberie, nech si dá, však v pohode. Hovorím, no tak ale každému som potom osobitne musela vysvetľovať, že Oli to teraz nepapá, že má problémy, že nepapá lepok a mlieko a tak ďalej. Takisto aj oslavy, návštevy, proste všetko je to týmto veľmi obmedzené, skresané. Človek musí vymýšľať proste alternatívy, no je to náročné, hej. Čiže toto vám ako nejdem teraz nejak klamať alebo fabulovať, že je to v pohode. Je to stále pre mňa náročné. No, ale vrátim sa k tomu. Pozitívne zmeny sa teda vtedy neudiali. Ani čo sa týka trávenia, ani čo sa týka správania. Hovorím, tá stráva bola stále katastrofálna, takže teraz už spätne vidím, že ako nemalo sa ani čo zlepšiť, keďže som mu jedný škroby vymenila za iné. Teraz vlastne ideme s Olinkom druhý pokus o tú bezlepkovú a bezmlečnú dietu v podstate zhruba od začiatku tohto roka, čiže nejak tak plus minus január 2025 a teraz je august. Takže zhruba tých 7-8 mesiacov už je na tejto diete, ale teda hovorím, nekupujem mu už nejaké bezlepkové náhrady, ani pečiva, ani žiadne sladkosti, slanosti. Proste zamerala som sa na to, aby sa mu rozšíril jedálniček o normálne zdravé potraviny, ktoré dovtedy nejedol. Momentálne, chvála Bohu, je ochotný zjesť zeleninu. Veľmi si obľúbil zeleninový šalát, proste keď som ho videla prvýkrát jesť tie šalátové listy, tak som skoro odpadla a bolo to super. Proste normálne mu urobím šalaty s mäsom alebo s tuniakom alebo s vajíčkom alebo s čímkoľvek a normálne to pápa, normálne si na tom vie pochutnať. Ochutnal už aj uhorku, papriku, je ochotný zjesť dusenú kapustu, vo vývare zje mrkvu, petržlen, kaleráp a tak ďalej. Ďalšia vec je tá, že som mu okrem lepku a mlieka vyradila zo stravy aj soju a kukuricu. Obidve tieto potraviny sú dosť také problematické. Teraz to poviem veľmi zjednodušene, ale soja je problematická v tom, že bielkovinu soje môže telo vnímať rovnako ako bielkovinu v lepku, pretože sú veľmi podobné. Hej? Veľmi zjednodušene to hovorím. Soja je za druhé aj veľmi ťažká na strávenie, je väčšinou geneticky modifikovaná, takže nedávam soju ani sojové výrobky žiadne. Takisto kukurica, geneticky modifikovaná v drvivej väčšine. Zistila som, že Oli kukuricu nie je veľmi dobre trávi. Vždycky má po kukurici, ako nemyslím len po tých zrnách, ale hocičo z kukurice, hociaké výrobky, proste chromky, kaša, popcorn, hej, hocičo, že má vyštípanú rýdku, takú červenú, náfukuje ho, prdí, zase hej, opäť proste vypozorovala som tú
súvislosť medzi kukuricou a zhoršením toho trávenia u Oliho, takže soju, kukuricu takisto nedávam. Momentálne mu nedávam ani žiadne sladkosti, veľmi obmedzujeme ovocie, lebo ako som už minulo spomínala, on je po ovoci extrémne hyperaktívny. Mám podozrenie, že má prednožené kvasinky v čreve, všetky príznaky na ňo sedia, takže toto sa postupne snažím trošku aj riešiť. Ešte vám poviem, keď sme začali s takýmto typom stravovania, Oli to zo začiatku znášal veľmi zle. Aj psychicky, aj fyzicky. Veci, ktoré predtým na paletek zrazu nemohol, jeho telo si to pýtalo. Keďže nerozpráva, tak mi nevedel povedať, ako sa cíti, ale proste videla som na ňom, že to je pre ňoho veľmi ťažké, veľmi náročné bolo to prechodné obdobie. Bol celé dni, ja neviem, to možno trvalo týždeň, dva, kým si to sadlo, hej. Bol veľmi vtedy uplakaný, nešťastný, proste ja si myslím, že ho aj hlava veľmi bolela, lebo sa za ňu chytal, plakal, doslova niekedy až tak reval. Non-stop bol proste nervózny, hladný, hej, stále si niečo pýtal, jeho telo si pýtalo tie svoje zaužívané potraviny. Vedela som, že je to len prechodné obdobie, že si týmto proste musíme prejsť a nevedela som sa už dočkať. Dúfala som, že príde ten deň, kedy sa proste veci zlepšia a chvála Bohu som sa aj dočkala. Po pár dňoch vlastne na tej diete som si všimla, alebo teda potom už ako sa tie veci začali zlepšovať, tak som si všimla, že Oli mu spláslo brúško. On mal vždy to brúško také nafúknuté. On je ako celkovo stále bol vždy taký štíhly, takej normálnej postavy, ale to brucho mal vždy také vyduté, proste nafúknuté. Po pár dňoch na tejto diete mu pekne spláslo to brúško, prestalo ho bolieť to brúško, prestal tak veľmi prdieť, zlepšil sa aj spánok. Momentálne, pokiaľ ho nič netrápi, hej, že nie je chorý alebo zuby alebo čo, tak pekne aj zaspí a väčšinou teda spí pekne celú noc až do rána. Niekedy si vie naozaj veľmi dlho potiahnuť, aj 10, aj 12 hodín, hej? Takže super. Super teraz spáva, hej, hovorím až na nejaké výnimky, kedy sa niečo deje, ale tak to už vieme, že čo je za tým, ale teda tie tráviace problémy ho už netrápia v noci, hej, to je super, že ho to nebudí. Kakanie, takisto veľká zmena. Oli mal predtým dlhotrvajúce zápchy, kľudne aj 10-dňové, aj viacej, keby sme mu nepomohli vtedy čípkom alebo nejakými preháňadlami, tak aj viac by mal tie zápchy. Takže momentálne je to kakanie tak, že nekaká ešte pekne každý deň, tak ako by to malo ideálne byť, ale väčšinou tak každý druhý deň, niekedy je každý deň, ale niekedy každý druhý deň alebo každý tretí deň. Nie je to proste, hovorím, ešte vôbec ideálne. Má trošku ešte aj nejaké iné problémy. Nejdem to tu akože teraz všetko rozoberať, hej. Ale proste riešime to ďalej. Boli sme zhruba pred mesiacom na gastrovyšetrení, kde mu brali aj krv za nejaké 2-3 dní, čo je dneska sobota. A v útorok ideme na kontrolu vlastne k pani doktorke, kde nám povie teda, že čo ďalej, a som zvedavá na tie výsledky z krvi, že či sa tam objavia aj nejaké ďalšie problematické potraviny. No, uvidíme, som zvedavá, ak to bude niečo zásadné a zaujímavé, tak sa s vami o to podelím. Čiže spomenula by som to splasnuté brúško, lepší spánok, nebolí ho brúško, lepšie kakanie. Ďalej by som povedala, že Oliverko sa tak ukľudnil. Nie je už taký nervózny, je taký kľudnejší, by som povedala, aj vnímavejší. Už nemá tie šialené stavy, čo som popisovala, že sa proste vie rehotať v kuse aj hodinu úplne nepričetne a do toho plakať, hej, takže takéto stavy už nemáva našťastie. A prestal si obhrízať nechty, my sme si to všimli až tak, proste až keď mu tie nechtíky vyrastli, hovorím, že Oli má nechty, bože, Oli má konečne nechty, môžeme mu strihať nechtíky, to bol taký dobrý pocit, to bolo také milé. Takže neviem, no akože samozrejme všetky tieto zmeny, ja pripisujem tej strave, hej, možno, že niekto povie, že by sa to zmenilo aj tak, no ja si to nemyslím, ale
to už nechám na každom z vás, ako to posúdi. Samozrejme aj teraz má chvíľky, kedy proste aj mrnčí, aj je nervózny, aj stimuje, hej, on veľmi rád behá hore-dole a pritom behá s takou šnúrkou. On si hoci kde nájde konárik, šnúrku a to je jeho proste najväčšia zábava, keď si s ňou môže robiť také tie stereotypné pohyby a pritom behať a pritom si niečo vykrikovať a tak. Akože toto stále robí, hej, stále je to autista ako hrom, ale hovorím, niektoré veci sú teda oveľa lepšie. Ešte máme dlhú cestu pred sebou, proste lepok a mlieko. U veľa detí toto nestačí vyradiť. Proste veľa detí s autizmom má ešte kopec ďalších vecí, ktoré treba riešiť. Toto je ale pre nás taký základ, že sa Oli konečne cíti lepšie, hej, že nie je celý taký nervózny z toho, že ho brucho bolí a tak ďalej. No a keďže vidím tieto pozitívne zmeny, tak mám motiváciu v tom zotrvať. Hovorím, bolo by to pre mňa 100-krát jednoduchšie, keby nemal tieto problémy, keby sa mohol stravovať normálne, klasicky. Bola by to neskutočná úľava, normálne by sme mohli fungovať v škôlke, vonku, doma, v reštaurácii, na ihrisku, na dovolenke, na výlete, hej. Tí, ktorí máte deti na diete, tak viete, o čom hovorím, aké je to veľké obmedzenie, ale proste aj tak mne osobne to stojí za to, tá námaha, ten vynaložený čas a úsilie sa tomuto venovať, lebo proste fakt vidím, že Oli mu sa uľavilo, že mu je lepšie, že sa lepšie cíti, takže nemám dôvod ako keby upúšťať od týchto zmien, ktoré sme zaviedli. Takisto aj pani doktorka na gastroenterológii sa ma pýtala, teda ja som jej to hovorila, ako Oli ho stravujem. Ona sa ma pýtala, že či mu chutí jesť, merali ho tam, vážili a teda akože Oli je na tom dobre, čo sa týka fyzicky, hej, on prospieva. Mohlo by sa zdať, že teda opticky má menšie to brucho, hej, keďže mu splaslo, ale na váhe teda žiadny úbytok nemá, práve naopak, on pekne priberá, rastie všetko. Na tom gastre sa to v podstate potvrdilo. Pani doktorka ma milo prekvapila tým, že teda ona pozná tú teóriu o tých opioidných peptidoch, aj vie, že teda veľa rodičov hlási zlepšenie aj trávenia, aj správania u týchto detí, takže ona v podstate bola k tomu taká neutrálna. Ako hovorila, že nejaké vedecké exaktné nejaké výskumy k tomu akože nie sú nejak veľa, ale že keď teda ja ako mama vidím to zlepšenie, tak ona nevidí dôvod, prečo by som v tom nemala pokračovať, prečo by som takto Oliho nemala stravovať. Hovorím, ho tam merali, vážili, všetko je v tomto zmysle v poriadku. Potrebujeme ešte to trávenie doladiť, to kakanie, ale Olinko prospieva, hej, takže to je druhá vec. Keby som videla, že na tejto diete nejak chradne, že mu chýbajú tie živiny a tak ďalej, tak samozrejme nebudem v tom pokračovať dlhodobo. Ale ja to momentálne neberiem ako dietu, beriem to už ako životný štýl, keďže to Oli mu sadlo. Momentálne práve, že ako som už minule spomínala, mu sa rozšíril ten jedálniček, začal konečne papať výživovo hodnotné potraviny, začal konečne jesť mäso, zeleninu, čo predtým absolútne nie. Takže není dôvod, aby nejak neprosperoval, aby chudol alebo čo. Práve, že naopak si myslím, že to zdravie sa mu len a len zlepšilo a bude ešte len zlepšovať. Keď doladíme ešte ďalšie veci, je toho proste ešte veľa pred nami. Nikoho z vás nenahovorám v žiadnom prípade, aby ste teraz všetci začali stravovať svoje deti bez lepkov a bez mliečne, hej. Každý si to proste musí zvážiť sám. Ja som sa s vami chcela podeliť len o tú našu skúsenosť, o to, ako to vidím ja, ako to pôsobí na Oliho. A už proste... Čo s týmito informáciami ďalej spravíte, to je samozrejme len na vás. Pokiaľ by ste chceli zmeniť niečo v strave svojich detí, ale máte nejaké obavy, alebo ja neviem, bojíte sa do toho ísť sami a tak ďalej, tak sa obráťte na nejakého odborníka. Nájdite si nejakého dobrého gastroenterológa, nejakého dobrého imunoalergológa, nejakého výživového poradcu alebo terapeuta, alebo iného odborníka, ktorý ale proste má tie vedomosti a má... ako keby tie informácie poprepájané, čo sa týka autizmus a strava, hej, a trávenie a tak ďalej. Nešla by som asi
úplne do hociakého, dajme tomu, že výživového poradcu, ale naozaj si nájsť takého, ktorý sa zameriava na deti s autizmom a má povedomie proste o tom prepojení. Proste nech vás prevedie tým procesom, ak si na to sami netrúfate. Kľudne, akože keď nenájdete na Slovensku takého odborníka, tak máme tu aj Čechy, máme tu aj iné zahraničie. V dnešnom svete sa dá už proste s hocikým spojiť aj online. Nemusíte cestovať cez pol sveta, aby ste pomohli svojmu dieťaťu. Môžete sa skontaktovať s odborníkmi s rôznymi a dať si online aspoň nejaké úvodné proste informácie si povedať a tak ďalej, nech vás nasmeruje. Proste ja si myslím, že vždy je cesta, ako svojmu dieťaťu pomôcť. Kde je vôľa, tam je cesta, hej, tak sa hovorí. Takže verím, že vás toto moje rozprávanie trošku inšpirovalo k tomu, že veci u vášho dieťatka s autizmom sa vedia zlepšiť. Strava hrá veľmi dôležitú úlohu, nielen v trávení, ale aj v tom správaní. Takže verím, že sa aj vám podaria časom zlepšiť niektoré veci a že sa vaše dieťatko bude cítiť lepšie a tým pádom aj vy lepšie, budete môcť lepšie fungovať ako rodina a tak ďalej. Majte sa zatiaľ krásne a vidíme sa pri ďalšom videu.